Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri novom videu z hry GTA Sam zo serveru VTVS pri druhom párte, alebo inak povedané pokračovaní z ukážky autodielny. Čiže je to presne 6 dní od prvého partu autodivny a ja som teda samozrejme nejako pokročil. Ako môžete vidieť, už tu nemáme len dva sloty na auta, ale rovno 4. A takto na začiatok by som sa rád poupravil, čo som hovoril v minulom parte, že rozhodne nie je najvýhodnejšie kupovať auta na dlhšiu dobu, pretože to neznamená, že sa ten výdelek viac oplatí. Pravdou je presný opak. Najlepšie je kupovať auta, ktoré majú nízke poškodenie, a teda budú sa opravovať len 2 hodiny, pretože týmto štýlom zarobíte určite viac, ako keby čakáte 3-krát tak dlho a zarobíte možno o 100 viac. Proste aj tak nezarobíte viac ako za to nízko poškodené. Takže tak, no a našim cieľom v tomto videu bude si hlavne ukázať tie vylepšenia. Ako môžete vidieť, teda vylepšil som si tú kapacitu z nízkej na strednú, že máme 4 auta. A počítač pre diagnostiku, čo znamená, že im môžu takto posúvať správu z ad hocu, že mechanici potrebujú pomoc opravou niektorých vozidiel, tým pádom sem nabehnem, prídem k tomuto počítačíku a v túto chvíli nemôžem pomôcť so žiadnym vozidlom, ale potom by, keby áno, tak by sa označilo nejaké auto, väčšinou sa označí to, čo je tuto, stlačíte Enter a nabehne animácia iba ako takto opravujete koleso a netreba nič stláčať, iba počkať pár sekúnd a aranžment bude hotový, či ako sa to nazýva. Takže toľko. Ďalej, ako si môžete všimnúť, predajov máme už oveľa viac ako 10, máme ich presne dvojnásobok. Ešte môžete vidieť, že celkové výdelky máme už cez 4 milióny, čiže luxus. A teda, keďže máme nad tých 10 predajov, tak môžeme ísť teda konečne k tomuto typkovi, u ktorého si môžeme už momentálne zakúpiť barvu vozidiel. Buď barvu 1, čo je iba za 180 tisíc a sú to takéto tie obyčajné farby z normálneho transfenderu, alebo špeciálne za 480 tisíc, čo už teda my sme není žiadny žebráci, tak si kúpime rovno to. A otázka je, že akej farby chceme vozidla. Ja som rozmýšľal, že buď oranžovú, alebo nejakú takúto zelenkavú, taká sa mi tiež páči. Neviem sa úplne rozhodnúť, ale dáme tú zelenkavú asi. Takže barva vozidel byla zmenená. Čo už teda neplatí zatiaľ na tieto vozidla, ale bude to platiť asi na tie novokúpené. To tak chápem. No a druhé môžeme kúpiť vylepšenie vozidiel, ktoré stojí 1 500 000, čo sa môžete zdať, že je dosť. Ale časom to veľmi rýchlo zarobíte a malo by to byť vylepšenie všetkých vozidiel, ktoré sa týkajú autodielne, a teda tej odťahovky, ktorou zaakujete kúpené vozidlá, ktoré treba opraviť. Čiže by na nej malo byť brnko, nitro a tak podobne. A to isté platí aj pri dodávkach, ktoré nám slúžia na prepravu dielov. Takže to teda tiež zakúpime. Vylepšenie vozidel bylo zakúpené. A teda ďalej nám ostávajú už len dve veci. Čož je teda veľká kapacita autodielne, čož nám umožní uskladniť už 6 aut. Čož mne osobne popravde asi nie je úplne treba, lebo už momentálne neviem, kde mi hlava stojí s tými 4. Mám to strašne veľa na tomto serveri. Ale pre
ukážku tohto videa som ochotný podstúpiť kúpu tohto zväčšenia. Takže ideme na to. Aha, pre zakúpenie tejto položky musíme dokončiť 50 predajov. Nebolo hneď divné, že by to išlo hneď popravde. Takže tu máme nejaký nový poznatok, ale to už si nenatočíme. To už môžete zistiť sami. Tretí pár už ja to dielne zbytočne točiť nebudem kvôli tým pár minútam. Tak si teda kúpime toto pre kupníkov aut, čo nám umožní predávať kradnuté autá za 1 800 000. Čo som tak počul, že sa mega oplatí. Takže máme zakúpené už aj to. A ostáva nám teda už len tá jedna vecička, ktorú si budeme môcť zaobstarať za ďalších 30 predaných aut. Ale nám to nejako nevadí, pretože ja to nejako svorne nepotrebujem a zarábam aj bez toho v pohodičke. A som spokojný. Ja som vám chcel ešte v tomto videu ukázať, ale predaj aut, ktoré máme už opravené. Prvým autom z nich bude Felcer. Takže teda mám aj na miesto rušenia v markete. A videli ste tá cenu, že by sme za ňo mali dostať v vodzovkách len 59 000. Ale jednak čakali sme len 2 hodiny na to a jednak sme k tomu nemuseli zakupovať žiadne ďalšie diely. Takže to nie je také hrozné, ako to vyzerá. Keď ešte k tomu pripočítame tie videoky z ďalších aut, tak to nie je určite vôbec zle. Takže máme auto doviesť takto do tejto uličky. Presne tu. Vystúpte z vozidla. A teda predali sme auto už za spomínaných 59 000. A môžeme sa vrhnúť rovno do predaja ďalšieho auta. Takže teda sme späť v autodielni. Ideme sa vrhnúť na predaj ďalšieho auta, ktorým je Windsor, na ktorý taktiež netreba žiadne diely a predáme ho presne za rovnakú cenu ako toho Felcera. Čiže teda Windsor sa blíži k svojemu novému majiteľovi už taktiež ako Felcer. Vystúpime a 59 063, čo sa pokiaľ nemýlim je presne rovnaká suma ako bola za predaj toho Felcera. No a my sa vrhneme na posledné tretie vozidlo, ktoré môžeme momentálne predať a na ktorom máme jednu nabídku, čo som tuším v prvom parte nespomenul, že opravené vozidlo sa nemusí dať predať ich hneď po opravení, ale treba ešte čakať na nejakú tú nabídku, pokiaľ ešte rovno po tom opravení tam nenaskočí. Takže sme opäť v autodielne. Auto môžeme predať Sentinel, ku ktorému potrebujeme kova, ktoré na sklade nemáme, tak to ideme napraviť. A ako môžete vidieť, dodávka je už v našej nastavenej farbe. Mega sa mi páči. Vlastne môžeme si takto ešte ukázať, že aj nitro to má a aj brnenie, takže som vám neklamal. A vlastne my už sme prešli okolo nášho cieľa. Takže teda kova sa vezú k nám do dielne. Momentálne už sú v našej autodielni v sklade. Teda na sklade a teda môžeme si ich rovno dať do Sentinelu. Dáme si, čo si dáme. Ukážeme si dolárovky. To sa k tomu celkom aj hodí, tej farbe. To je úplne jedno, aké tam nastavíme, hlavne, že tam sú. No a ideme to predať za 124 000. Ako môžete vidieť, cieľ nám hodilo presne ten istý ako pred chvíľkou pri Windsory. No a odmena 124 688. Ako môžete vidieť, dostali sme odmenu o nejakých 65 000 viac ako
tomu bolo pri predošlých dvoch. Čož tam zapríčinili aj tie kova, ktoré stali 50 tisíc, čiže vidíte 15 tisíc akoby v pluse sme boli. Pretože 50 tisíc stali tie kova a 15 tisíc to stalo akoby viac ako tie predošlé dve, keď si to tak dáme do prepočtu. Teraz si ešte ideme ukázať teda nákup nových vozidiel, kde by sme mali uvidieť prerobenú aj odťahovku. Takže teda sme tu, ostal nám tu len osamotený Euros, na ktorý zatiaľ nemáme nabídky. Musíme počkať, to je to, čo som spomínal. No a pozrieme si teda nejaké tie autka. Vidíte Windsor s nízkym poškodením. Potom Alfa. Uranus. Čiže 3 autá, zväčša bývajú tak 2-3 s nízkym poškodením. Čiže čo sme tam mali? Uranus môžeme predať až za toľko, to kámo. Ale nemusí tomu byť na konci tak, to je len také orientačné toto. Môže to byť o dosť menej. Možno aj o trošku viac, kto vie. Čiže si dáme prvé určite ten Uranus. A ako môžete vidieť aj na našej odťahovke autodilnovej, máme našu novú farbu, aj s brnkom a nitro. Takže toto je podľa mňa mega dobré vylepšenie, ktoré môžete možno povedať, že stojí trošku viac, ale časom sa vám to veľmi rýchlo vráti naspäť tie výdelky a máte veľkú výhodu s rýchlým dopravením a hlavne aj bezpečným dopravením. Ešte k tomu s estetickou úpravou. Takže ja si myslím, že to je mega dobré vylepšenie, ktoré by bol hriech si nezakúpiť. Takže my už sa blížime k nášmu novému autu, ktorým je Uranus. Mal by byť zaparkovaný takto tu. Čiže zahákneme. A vlastne môžete si všimnúť, že to platilo teda tiež len na odťahovku a dodávku, čo nám ale vôbec nevadí. Tak trošku som si myslel, že to bude aj na tie zakúpené autá, ale to je úplne jedno. Keď tak si to tam môžeme pridať automaticky, teda ručne, zadarmo, viac menej, pri opravovaní toho auta. Takže my sa už blížime k autodielne. Tak toto tu pekne zaparkujeme a Uranus sa už teda nachádza tuto na našej plošinke. Tu máme toho dealera na ukradnutie vozidla. No tak to bude zlatý klinec programu. My si zakúpime ešte ďalšie dve autka a potom si ho ukážeme. Čiže vidíte, tu máme už hneď prvú nabídku za tých 269 tisíc. A ktorá bude ale až za 2 hodiny dostupná. Čiže nakúpime ďalšie autko, asi teda tú Alfu s tým Windsorom. Čiže Alfa je už doručená taktiež. No a ideme si ešte po toho Windsora. Počkať, a máme tu aj Stafforda. Stafford, fúha. Tak si teda kúpime asi Stafforda. Keď sme mali Windsora minule. Čo by na to? Asi aj. Aj keď je drahší, ale tým pádom bude aj väčšia odmena, hádam. Logicky. Takže teda blížime sa už aj s posledným autkom, ktorý si zakúpime, ktorým je Stafford. Ale mňa ešte napadlo vám ukázať, že keby vás to veľmi zaujímalo, si ukázať, že čo všetko teda obsahuje táto naša odťahovka. Tým pádom logicky aj je dodávka autodielňová. Takže tu si to môžete po dvíčku pozrieť s pauzou. No a my teda sa už o chvíľočku vrhneme na
kradnutie toho auta. A keď bude to fungovať, keď tu máme všetky 4 auta? Kámo, dúfam, že hej. Ja som degeš. Mňa to nenapalo. Nie. Nula nabídok, nie. Mňa to nenapalo. Hoši. Nedá sa to nejako vymazať? Mňa to napalo fakt až v momente, keď sme teraz vošli do tej autodielne. Ja som degeš. Čiže som tu po asi pol hodine, možno trošku viac, a ako môžete vidieť, euro sa mi teda nakoniec predať podarilo, konečne nabídka prišla. A teda môžeme si konečne ukázať to kradnuté auto. Tuto od pána dealera. Kradnete vozidlo v Conference Center, čiže môžeme ísť kľudne aj s našim hotringom, tam to je mega veľká výhoda. Keď teda vylepšené vozidielka by mi tiež nevadili, ale to je predsa len niečo lepšie, rýchlejšie. Takže... Aha! Čiže takto po nás ide nejaké NPCčko, áno, klasické, klasický embot. A tam nedostanem hviezdu, keď tam je ten fízel. Bolo nemilé. Vyzerá teda, že asi nie, ale po ukradnutí, fuha, kto vie. Kámo, fakt sme dostali hviezdu. Ja to cez to natáčanie nevidím, lebo akurát v tom mieste mám ukázané, ako dlho natáčam. A nejakým spôsobom sa mi to ani premiesniť nepodarilo po aktualizácii Windowsu a tak podobne. Takže... Budem dúfať, že máme maximálne dve. Mali sme len dve, ja som sa musel presvedčiť, že ste to vedeli už dávno. Teda ideme tam. Kto vie, možno sme mali len jednu. Uvidím to potom, že ste to videli už dávno. Takže teda mali sme ukradnúť konkrétne Alfu. Čímž sa nám stane kuriózna situácia. Budeme mať dve Alfy v autodielni, he? Je to tak, máme tu dve Alfy, čo už teda ale asi nejako mega nevadí. Škoda, ten počítačik by som vám tiež rád ukázal, ako tú animáciu, ako opravujeme. Takto nejako proste, akože opravujeme auto, je tam len taká ukážka a za chvíľu nám ukáže, že sme to splnili, no. A teda pozrieme sa ešte na ako dlho teda bude oprava. A môžeme ju predať ihneď, to tak vyzerá. Len stačí, keď príde nabídka a môžeme ju predať. Tak, to je mega dobre vylepšenie, dámy a páni. Takže, jop, takto nejako vyzerajú skoro všetky vylepšenia. Jedno si ešte môžeme dovoliť, ale to nám nejako nevadí. Takže teda, to je bolo z tohto videa všetko. Ja vám ďakujem, že ste sa pozerali až nakoniec. No a uvidíme sa zase pri nejakom ďalšom videjku. Dovtedy, dovidenia, do počutia.